My vidíme, že sme v tejto skrej miestnosti a musíme tu niečo urobiť. Keď chcete, aby som natočil Phasmophóbiu, tak dajte koment. Ja neviem, či tu bude koment aktívny, ale tak dajte like. Keď bude viac ako 5 alebo 10 lajkov, tak natočím Phasmophóbiu. Ja sám. Bo teraz som hral iba s bratom a natočím sám. Keď brat nebude doma. A tak koľko dáme? 10 alebo 5? Poďme 10. 10. A keď neviem, či to bude možné, asi to nebude možné. Na šortke máš 17 lajkov. Ale šortka je šortka. To je trickshot. Dajme 5. Takže stačí nám 5. Budeme štedrí, keď sú už tie Vianoce. Budeme šťastní. Vianoce, tak budeme Hej, tak štedrí. chcel by som... Dajte 5 lajkov a môžeme boli na to Phasmophóbiu. Keď Teraz to tých 10 lajkov na video by som chcel ako darček vianočný. No, to by nám veľmi Stále pomohlo. mám viac ako 10 alebo menej ako 10, ale iba na shortke, čo som natočil trickshot. Toto by bol pre mňa darček vianočný, ako keď už idú tie Vianoče. To je hviezda. To je hviezda. Len toto je hviezda. A dajte na tomto na video 10 lajkov. Ja natočím Phasmophóbiu, ale bez kamery. Lebo nemám na počítači ako zapne kameru. Dajte, keby ste chceli vidieť Phasmophóbiu. Potrebujeme natočiť, ale iba. Tak bude 10. Áno, s podmienkou 10 lajkov. Keď nemáte odber, tak dajte odber. Bude aj hurikán v popisku videa. To bude. Dajte aj jemu odber. Má 159. Hej, ja mám iba 11. Ja som mi dáme zatočil. 160 by mi naozaj pomohlo. Jeden odber. Jeden. Budem kamarátovi, dajte dá odber. Alebo čo ešte, tak máme natočiť Fortnite. Alebo ešte Roblox. Kardiolši bavu, dačo také za akú hororovku. Hoci čo. Takže my teraz... Alebo môžem natočiť aj toto, napríklad čarný. IRL. Dačo. Áno. Ako by som napríklad tam toto o natočila 9 v noci. A chceme s hurikánom, chceme natočiť aj v strašidelnej miestnosti, Scary Room. No. A počkaj, aká to bude? Strašidelná. Tam, no, je o to, že sa tam budeme strašiť. Ne? Áno. Nie, že potom budeš hovoriť, že nie. No. Vôbec také sme nepovedali. Teraz som natočil video, ako si povedal, že áno. OK? Tak keď budeš hovoriť nie, tak ti pustím toto video. Dobre? No. Tak ideme natáčať asi to Scary Room. Tak čaute.